Ak vám chutí karfiol a skúsili ste už všetky možné úpravy, až keď ho upečiete v cestičku, spoznáte jeho skutočný potenciál. Presvedčil som sa o tom, keď som vyskúšal postup, ktorý sa stal trendom za posledných pár rokov a pôvodne vznikol ako vegánska verzia kuraciny s buffalo omáčkou. Upravil som čiastočne postup aj cesto a pevne verím, že ak toto zatiaľ nepoznáte, zachutí vám tak, ako zachutil aj mne. Tu je recept. Vyberajte stredne veľký karfiol, pri tomto postupe ním dokonale pokryjete veľký plech na pečenie. Karfiol najskôr zbavíme dolnej časti a listov. Listy a hrubšie časti nevyhadzujte, upečte ich s olejom alebo opečte na panvici, prípadne ich použite do karfiolového kari. Karfiol rozoberieme na ružičky, ideálne na veľkosť jedného sústa alebo praktickejších stredne veľkých kúskov. Robustnejšie ružičky preto ešte prelomíme na polovice alebo prekrojíme a potom dôkladne prepláchneme pod tečúcou vodou. V hlbšej mise zmiešame hladkú múku, lyžičku kuchynskej sódy, soli, kávovú lyžičku ideálne kajenskej papriky, lyžičku mletého čierneho korenia a zmiešame. Prilejeme 190 ml vody a krátkym miešaním vypracujeme cesto, ktoré necháme aspoň 10 minút postať. Ružičky karfiolu vložíme do misy s cestom a dôkladne premiešame, aby boli všetky kúsky rovnomerne obalené. Veľký plech vystelíme papierom na pečenie, pokrčte ho, manipulácia na plechu bude jednoduchšia. Každý kúsok karfiolu odklapkáme a potom v rozostupoch uložíme na plech. Vložíme do rúry a pečieme 18 minút pri teplote 210 stupňov. Medzi tým v menšej miske zmiešame 3 lyžice olívového oleja, 2 lyžice sladkej čili omáčky, lyžicu sojovej omáčky, pretlačený strúčik cesnaku a všetko spolu vymiešame. Plech s karfiolom po 18 minútach vyberieme z rúry. Pomocou štetca nanesieme omáčku na všetky kúsky karfiolu. Pečieme ďalších 6 až 7 minút pri teplote 210 stupňov. Podávame s jogurtovým dipom alebo kyslou smotanou, doplňte pečený karfiol aj čerstvými bylinkami, tatarskou omáčkou alebo paradajkovou salsou. Karfiol je prepečený a chutí o mnoho lepšie a intenzívnejšie ako ten varený alebo vypražaný. A navyše si to môžete na škále od slaného, pikantného až po sladko skaramelizované posúvať chuťovo presne tam, kde vám to vyhovuje. A pritom je to jedna absolútna rýchlovka. Všetko, čo k tomu potrebujete, nájdete opäť v recepte pod videom. Napíšte do komentov, ako najradšej upravujete karfiol u vás doma. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.